Ahojte sukulenti, vitajte pri ďalšom experimente z dielne YouTube kanálu KTSK. Tentokrát sme zobrali Pepa Guardiolu, ktorý sa prednedávnom vyjadril, že by si chcel odýchnuť od klubového futbalu a chcel by trénovať reprezentáciu. Keďže sa jedná o jedného z najlepších manažérov na svete, tak som sa rozhodol, čo tak tomu dať dosť ťažkú challenge a to je asi jedna z najťažších reprezentácií na manažovanie a to je tá naša Slovenska. Takže dnešný experiment sa zameria na cestu Pepa Guardiolu ako manažéra slovenskej reprezentácie, kde teda vystrieda Tarkoviča. Pamätajte, že hra začína v auguste, respektíve v júni, v júli, ale v roku 2020. Takže ešte ani euro nebolo odohrané v tom momente, odkiaľ začíname. Keď sa pozrieme na rozvrh A týmu, tak sme vlastne v stave, že Slovensko je kvalifikované do Euro Championship playoff, takže bude bojovať o miestenku na Eure. Jeho protivníkom bude Severné Írsko. Nie som si úplne istý, či sú tieto dvojice také, aké boli aj v realite, ale viem, že my sme hrali s týmami... Možno to bolo aj Severné Írsko, možno to bolo Írsko. Zkrátka, z Veľkej Británie sme nejakého supera mali, tak to bude jedna z úloh. Pepa dostať sa cez tento kvalifikačný boj o extra miesto na Eure. No a potom je to pochopiteľne Nations League a budúci rok začne aj kvalifikácia na majstrovstva sveta. Tak bez ďalšieho zdržiavania poďme sa pozrieť na to, ako vyzeral prvý rok slovenskej reprezentácie pod vedením Pepa Guardiolu a či sme sa na to Euro kvalifikovali a ak hej, ako to tam asi vyzeralo. Máme za sebou prvý rok pod Pepom Guardiolom, tu môžete vidieť, sme v roku 2021, tak sa poďme pozrieť na to, ako to vyzeralo. No, keďže Euro sa malo odohrať teraz niekedy, 2021, jún, júl, a zápasy tu nie sú, tak sme sa pravdepodobne nekvalifikovali, ale poďme si to overiť. Tu môžete vidieť jeho výsledky do posiaľ v kvalifikácii na majstrovstva sveta. Remiza s Kazachstanom, Ucka bol vylúčený v 77. minúte, no ale asi by sa čakalo od našej reprezentácie, že by sme v Kazachstane vyhrali. Potom tvrdá prehra doma 3 s Belgickom, Azard, Kastania, Mertens. Zdá sa, že ani Guardiola nenašiel úplne recept na to, ako namotivovať našich futbalistov, aby zvládali aj ťažších súperov, ale porazili sme Cyprus 2-1 u nich. Naša reprezentácia zvykne mať ťažké časy, keď hrá vonku, tak tu gól Milobotku a Davida Strelca zo 89. minúty rozhodli o, víťaz, o svojom víťazstve nad Cyprom, no ale poďme sa pozrieť na to, ako vyzeral ten rok 2020 pod pánom Guardiolom. Prvý výsledok Pepa Guardiolu bola výhra nad Českou republikou 2-1 v Čechách. To sa naposledy podarilo Vladkovi Vajsovi. Myslím, že 6... šest... Jendrišek. Jendrišek. bol ten hráč, ktorý dal rozhodujúci gól na 2-1 na letnej. Toto sa takisto hralo na letnej. A podarilo sa nám zdolať Čechov, keď sme prehrávali 1-0 gólom Masopusta, ale v druhom počase Patrik Hrošovský a Boženík, tak vidíte, Pep Guardiola povolal Roberta Boženíka do reprezentácie a bolo z toho víťazstvo 2-1. Môžeme sa pozrieť, akú formáciu hrá Pep, či je to nejaká zmena. Je to stále Ďuriš nominovaný vpredu, takisto aj Mak, Vlavo Rusnák, Hamšik, Lobotka, Hrošovský, Hansko, Škrtel, Kriniar, Pekarík, Zaujímavá štvorka. No a v bráne prekvapivo Rodák a na stredačke Grajf, takže Dubravka možno bol zranený, ale pod Guardiolom sa nedostal, zdá sa ani do výberu na tento zápas. A čo sa týka tej formácie, tak je to klasické 4-1, 2-2-1, alebo niekto to hovorí 4-3-3. 4 obrancovia, traja záložníci, traja ofenzívne ladení hráči. Takže nič, nič nevymýšľa, nič extra. Asi to, čo dobre pozná, to, čo mu funguje tak to sa snaží presadiť aj v našej reprezentácii a tento výsledok vyzeral ako celkom pekný úspech. Potom prišiel ďalší duel proti Izraelu a vyhrali sme 1-0. Ako sme vlastne dopadli v tej Nations League skupine? Tesne, tesne sme nevypadli, dokázali sme sa udržať. Prví boli Škóti, tí postupili vyššie, druhí boli Češi. My sme boli tretí a o jeden jediný bod sme prekonali Izrael, Áno, po tých dvoch výhrach potom prišli trošku ťažšie časy, prehra so Škótskom, prehra s Izraelom, remíza s Českou republikou a porážka so Škótmi, takže táto remíza doma s Čechmi, Ondrej Duda sa presadil v 16. minúte a vyrovnával, znova so sme prehrávali 1-0, ale tentokrát sme neutočili komplet, iba sme vyrovnali na 1-1, tak tento bod znamenal, že sme predbehli Izrael a zachránili sme sa v tejto kategórii Nations League. No a v tom Championship Playoff, cez predlženie a pokutové kopy sme vyradili Severné Írsko. Michal Ďuriš bol vylúčený v 28. minúte, čiže pomerne dlho. Keďže sa aj predlžovalo, tak to je viac ako jeden celý zápas. Musela slovenská reprezentácia odohrať len o desiatich. A zdá sa, že Guardiola dobre pripravil svojich zverencov, pretože to dotiahli až do pokutových kopov a tam Stanolobotka premenil víťaznú jedenástku. Ale bohužiaľ prišlo Írsko, a to nás dolalo 3-1, bolo to už 3-0. Ondrej Duda len v 82. minúte korigoval výsledok na 1-3. Takže z tohto dôvodu sme sa teda na euro nepozreli. V tejto realite ide na euro Kosovo, ktoré vyradilo Severné Macedónsko, Rumúni, ktorí vyradili Maďarov, Íri, ktorí vyradili nás a Nóri, ktorí si poradili so Škótmi. My sa ale teraz nezameriame na euro, ale pozrieme sa na to, ako ďalej bude vyzerať jazda. Pepa Guardiolu, za kormidlom slovenskej no povedzme slovenskej lode, nebudem sa snažiť trafiť, že čo presne za deravú loď to je, ale teda našu reprezentáciu kam ju bola schopný doviesť, takže poďme sa pozrieť do budúcnosti plus minus 2, 3, 4 roky uvidíme ako ďaleko sa dostanem v simulácii čo všetko dokázal Pep Guardiola s nami ajajaj, tak otvoril som simulačný súbor 1. jún 2024 a Pep Guardiola tu už nie je. Manažérom je Slaven Bilič, 55-ročný Chorvát. Poďme sa pozrieť na to, ako dlho vydržal Pep. Vidíme, že to bol ešte jeden manažér medzi tým, ale ten nevydržal rok, Bern Stork. To no, veľmi niečo hovorí. Nemanažoval on Dunajskú stredu? Áno, 2020 až 2023 Dunajská streda a potom išiel trénovať Slovensko. Takže zaujímavá výmena, ale teda Guardiola to vydržal do roku 2023, do 18. júla 2023, 3 roky, 17 dní, celkom dlho, potom sa rozhodol on sám rezignovať, čiže nebolo to o tom, že by ho vyhodili, ale bola to jeho voľba a asi preto, aby prestúpil do Španielska. Asi keď dostal ponuku potrenovať Španielov, tak si povedal, že bude to perspektívnejšia cesta a väčšia šanca na úspechy, ako keby trénoval slovenskú reprezentáciu, Takže Pep Guardiola je v tejto chvíli manažerom Španielska. Dodržal svoje slovo, že si chce oddychnúť od klubového futbalu, že bude trénovať reprezentácie. Tak držme mu palce a poďme sa pozrieť na to, ako vyzeralo Guardiolové Slovensko. Takže bol to júl 2023, kedy sme sa zbavili Guardiolu. Takže budeme si pamätať júl 2023. Tu sme naposledy skončili. To bolo víťazstvo nad Ciprom. Potom ešte dva priateľské zápasy, bez problémov vyhrať 2-0, 1 -0. No a potom prišla kvalifikácia na majstrovstvá sveta, skupina H. Z Ošvedným sme prehrali 2-1. Isak, ten nám robil problémy aj na Eure. Tak opäť Duda len korigoval výsledok a prehrali sme 2-1. Ale potom prišli celkom pekné výsledky, porazili sme Maltu. V odvete proti Kazachstánu sme už potvrdili rovú favorita a vyhrali sme 3-0. Potom prišiel duel s Belgickou. No pozrite, zdá sa, mám pocit, že chlapci sa naučili pomaly, pomaly hrať pod Guardiolom. Lebo doma prehrať 3-0, ale potom vonku uhrať remízu 2 -2. To je celkom pekný výsledok. Vyzeralo to s nami zle nedobre, keď v 20 minúte De Bruyne premenil pokutový klub a viedlo Belgicko 2-0, ale Beneš okamžite reagoval a dal na 1-2. Potom sa Eden Hazard nechal vylúčiť a Filip Balaj, mildo obľúbený útočník zo Slovenskej ligy. je tu ešte v Slovenskej líge, v tejto realite ostal vo výhone Zlaté Moravce, tak, kde sme boli, tu sme boli, Filip Balaj zo Zlatých Moraviec dokázal strhnúť výsledok Parciálne na našu stranu uhrali sme remízu v Belgicku 2-2, potom sme porazili Cyprus 3-0 Maltu 5-0. A zo so Švedmi sme prehrali 3-1, takže Švédi boli ten tým, ktorý nám robil problémy, ale celkovo skupine sme mali len dve remízy a tri prehry. No bojím sa, že to nebude na prvé miesto, ale možno druhé a tretie. Bohužiaľ, bolo to tretie miesto. Švédi prehrali jeden jediný duel, a to s Belgičanmi, potom mali remízu, predpokladám, s Belgičanmi, ale aj oni stratili boli s Kazachstanom, No tým, že dokázali nás dvakrát poraziť, tak to je, to je tých 6 bodov. Keby sme ich mi raz porazili, tak by sme mali rovnaký počet bodov a možno by sme sa o skóre prešúpli cez Švédo, ale bohužiaľ nebolo nám to dopriaté. Belgičania bez prehry v skupine zvíťazili v tejto kvalifikačnej skupine a my sme teda zostali bez majstrovstiev sveta, čo už potom prišla Nations League, predpokladám. Boli to ešte priateľské zápasy, porazili sme Bolíviu 2-1, remizovali s Ruskom 1-1, ale priateľské zápasy, to viete, to je také, nejde o veľa. A v Nations League sme začali, už tieto prvé 4 zápasy Guardiolovi vôbec nevyšli, možno sme mu znechotili trošku futbal, <laughs> zistil, že tiki taká sa so Slovákmi bude ťažko hrať. Opäť Ondrej Duda, Ondrej Duda dáva strašne veľa gólov pod Guardiolom, 11 gólov dal v 58 štartoch, no mám pocit, že minimálne každý druhý gol, čo tu roztvorím, dal Duda, takže proti Bulharsku 1-3, potom proti Rusku opäť 1-3, takže vidíte v prečovskom zápase 1-1, ostrý zápas, prehra 3-1, presadil sa za nás Rusnák, potom prehra s Bosnou, presadil sa Robomak a potom na nulu sme prehrali s Bulharmi, ktorí nás presadili 2-0. Ale potom sa to trošku začalo zlepšovať remíza vonku s Ruskom, Tomáš Vestenický, Guardiola povolal aj tohto mladíka, v tejto chvíli to už až taký mladík nebude, 4 štarty mal dopriaté a v nich ten jeden gol, to sme videli teraz. Mal cenu jedného bodu v dueli s Ruskom a potom proti Bosne a Hercegovine sme zvyťazili 3-1. To bola pomsta za prehru 2-1. Kolašinač bol vylúčený, ale už v čase, keď bolo všetko rozhodnuté. Za 21 minút Valiant, Haraslina, Duda rozhodli o tom, že je po zápase. Ale predpokladám, že s takýmto 4 prehry museli znamenať vypadnutie. Zlý rok. Áno, 4 prehry znamenali vypadnutie z tej kategórie B, alebo z, neviem, áno, z, kategórie B do kategórie C. Neviem, či nie, to už sme vlastne nemohli pod Guardiolom, pretože budúci rok príde júl, v ktorom Guardiola podá rezignáciu. V priateľských zápasoch ešte porazili sme Andru a Nový Zéland, ale to nie je niečo, o čím sme sa mali píšiť. No a po tvoj zápase s Lichtensteinskom si povedal Guardiola, že má dosť, Takže rozlúčil sa s našou reprezentáciou celkom slušnými štyrmi zápasmi. Porazili sme Moldavsko 4-0 v kvalifikácii na Euro. Potom sme remizovali vonku, vo Francúzsku, na Stade France. Sme uhrali remizu 1-1. Robert Boženík v 86. minúte získal pre našu reprezentáciu 1 bod. Bude sa dať tento zápas pozrieť. Bude sa dať tento zápas pozrieť. Už je to trošku iná formácia. Guardiola zmenil štýl, akým hral s našou reprezentáciou. Do bránky sa opäť dostal Dúbravka. V obrane to bol Mazáň, Hansko, ktorý, ak si spomeniete, v tom prvom zápase, čo som ukazoval, začínal vlavo, posunul si ho na stopéra so škriniarom a potom pekarík. Záloha stále, Hámšik, Lobotka, ty už sme v roku 2023, to už sú veľmi starí harcovníci. Koľko má Hamšík? 36 rokov, to je dosť veľa, ale dobre, Vardiova ho stále využíva. Robomák, 33 ročný, stále v reprezentácii bol. No, okej. Okay. Haraslín, Duda a vpredu Boženík na striedačke Grajf, Valient, Hromada, Strelec, Erik Irka, Štetina, Dominik Kružliak, Laco Almáši, Matúš Ľubošatka, Chovan a Albert Rusnák. Takže tak, taký mix. Čakal som trošku revolučnejšie kroky od Guardiolu, myslel som si, že tu budú nejaké prekvapivé mená, ale myslím si, že Tarkovič skôr či neskôr bude donútený nejakú takúto mixovanú zostavu relatívne mladých hráčov, ako Boženika nazvať mladého, 23-24 rokov, OK, relatívne mladých hráčov, s tými skúsenými harcovníkmi, ktorých budeme musieť neustále presvedčať, aby ešte reprezentovali, aby nepoložili túto kariéru na klinec, teda nepovosili. No a potom prišli dva duely s Lichtensteinskom z hodne 4-0, tu Valiant hneď v prvej minúte porazil Lichten respektíve načal Lichtensteinsko, dal gól na 1-0, v 10. minúte bolo 3-0, to bola pohodička. Vonku takisto Suslov bol tentokrát v reprezentácii a dal dva góly, Tomáš Suslov, takže aj tento mladík, 20 štartov za reprezentáciu, tak to si dovolím povedať, že Guardiola slušne naštartoval jeho reprezentačnú kariéru a pravdepodobne v tom Štork a teraz Bilič pokračovali. A tu sme teda porazili Lichtensteinsko 4-0 sú slovo otvoril v prvej minúte a uzatváral tu celé Haraslin 41. Takže v prvom polčase bolo vybavené. No a potom sa rozhodol Guardiola, že má dosť. Prevzal to po ňom Bernstorg. No a pozrite sa, prihla, prišla v súťažných zápasoch prehra s Dánskom, prehra s Francúzskom, prehra s Dánskom. Takže je pravdepodobné, že túto skupinu sme no, nezvládli a s 13 bodmi sme boli opäť tretí, takže druhýkrát po sebe tesne pod tým postupovým miestom, že sa zopakovala situácia, že sme skončili jedno miesto, jeden post pod tým, pod tou priečkou, ktorá by zabezpečovala aspoň baráž a nejaké to play off Tie tri prehry. Tu iba 6 bodov na Francúzov sme strácali. Tam bol ten vzájomný zápas, v ktorom sme, tu sme Slovensko, Francúzsko 1-2, keby sme tu hrali nejaký bod, miesto prehry, tak by mali Francúzi o 2 body menej, to by bolo 17, my by sme mali 15, a povedzme jeden zápas s Dánskom, ktoré vyhralo našu skupinu, malo určite silnú formu, ale má na konte aj porážku práve s Francúzmi, tak keby sa nám tu podarilo získať nejaký ten prekvapivý bod, tak sme mohli superiť s Francúzmi alebo s Dánmi o to kvalifikačné miesto, ale bohužiaľ sa nepodarilo. Možno to Guardiola videl a vizionársky sa rozhodol, že radšej odstúpi. Môžeme sa ešte pozrieť na toho Guardiola, ako sa mu darí v Španielsku a týmto celé ukončíme. Takže Pep Guardiola a jeho Španielsko, ktoré teda predpokladám prevzal tam toho ju, áno v júli 2023. Takže v júli 2023, no a nedostal gól v prvých piatich stretnutiach, ako náhle prišiel e, do Španielska, porazili Cyprus 2-0, 30, 3-0, Švajčiarsko 4-0, Albánsko 2-0, Cyprus 4-0. A prvý go, ktorý dostal, bolo po štyroch mesiacoch vo funkcii Azerbajdžán, Dokonca dostal do vedenia Mahi Remreli svoj výber, ale Španieli sa otriasli a dokázali otočiť duel. Predpokladám, že sa bez problémov kvalifikovali z prvého miesta. No a to znamená, že teraz ich čaká euro, na ktorom ich bude viesť dopredu Guardiola. V skupine majú Estonsko, Švajčarsko a Belgicko. Švajčarom mali teraz v skupine. Švajčarom mali teraz v skupine a tu predchádzajúci manažér s nimi prehral 2-1 a bol to Luis Enrique, takže ten tu vydržal tiež pomerne dlho, ale práve asi táto prehra v, Ufa, v Nations League finále 3-0 a porážka so Švečiarmi v kvalifikácii mu zlomili ves a povedali si priveďme Guardiolu. No a Guardiola im ukázal, ako sa trénuje. Dostal, odkedy je manažérom Španielska, to znamená, už to bude rok, dostal jeden jediný gól, ten proti Azerbajdžánu. V zápasok zápasoch všetko vyhráva na nulu, v súťažných zápasoch vyhral všetko až na ten jeden na nulu. Takže si myslím, že na Eure 2024 má Španielsko celkom ružové vyhliadky. Ale to sme vedieť nechceli, my sme chceli vidieť, čo dokáže Guardiola so slovenskou reprezentáciou. A záver je taký, že veľa nie. Otázka je, či je to chyba hráčov, alebo kde hľadať tú chybu. Možno ani manažér nevie úplne presne podchytiť tú charizmu Guardiolu, to, čo dokáže do týmu priviesť, tú zmenu mentality. Skutočný Guardiola by možno dokázal predviesť niečo viac ale v reáliach futbol manažéra Guardiola nie je tým receptom, ako obrátiť náš osud a ako zlepšiť výsledky slovenskej reprezentácie. Nechcem tým vravieť, že by sme ho nechceli. Jasné, že by sme ho chceli, ale zdá sa, že aspoň podľa futbol manažéra nie je veľký rozdiel medzi tým, či nás manažuje Pep Guardiola alebo Štefan Tarkovič. Uvidíme, čo priniesie budúcnosť a ako sa našim sokolom bude dariť, ale to je z dnešného experimentu všetko. Ak sa vám páčil, dajte mu like, ak sa vám páči toho kanálu a chcete vidieť ďalšie experimenty, prípadne chcete vidieť aj nejaké dlhšie trvajúce série, ako je napríklad moja videosérie spomínate na Artmediu, tak sa stante odberateľom, kliknite na zvonček a budete o každom novom videu správny čas informovaný. To je na dnes všetko, majte sa pekne.